Tak začal som nie moc najlepšie, nemá breakov 0-2, ale potom som odohral veľmi dobrú šnúru gemov a bez chyby, dá sa povedať, a pokračoval som v tom aj v druhom sete, len bohužiaľ tam jeden game nevyšiel na 4-4, jak má breakov, tam zahral veľmi dobre a potom tam boli nejaké opletačky, lebo si zavolal pred mojím servisom medical, potom ho zrušil, čiže bolo také, že možno ma to trošku vyhodilo z rytmu, ale prehral som druhý set, ale stále som si povedal, že musím udržať toto tempo a potom vlastne ten tretí set. Chvála Bohu, že som bol ja prvý, ktorý dokázal určiť ten break a potom som to doseroval do úspešného konca. Takže ten váš break bol možno kľúčový v tom zápase, tam sa to zlomilo celé? Áno, tak určite sa lepšie potom dýcha, keď človek má v rozhodujúcom sete break hore, čiže to bolo veľmi dôležité, aby som sa sústredil na ten svoj servis, aby som si potvrdil ten break a čo sa mi aj podarilo a potom som zahral veľmi dobrý game na svojom servise a dopovedal do úspešného konca. Boli ste výborní aj na sieti, hlavne na konci toho tretieho setu. A ako ste sa celkovo cítili, čo sa kondície týka na kurte? Ja sa na kurte cítim veľmi dobre. Kondične som veľmi dobre pripravený, odvádzame ako skvelú robotu s mojím kondičným trénerom, čiže áno, rebríčkovo sa to neukazuje, ale ja si myslím, že stále hrám dobrý tenis, len chýbajú mi zápasy, ktoré vlastne po zranení, keď som sa vrátil v strede marca, tak tie zápasy mi chýbajú a preto vlastne tie tesné zápasy poprehrávam, ale keď budem takto ďalej pokračovať v takýchto výkonoch, tak ja si myslím, že nejaký ten výsledok dobrý príde, čo ma vlastne vyšvihne aj na rebríček hore a môžem potom rozmýšľať na vyššie turnaje. Opäť po nejakom čase hráte doma, aké to je pre domácim publikum? Tak je to skvelé vždy hrať doma, lebo už mám tu krásne spomienky. Vyhral som už tento turnaj aj v Poprade, v Košiciach raz v finále, čiže na tento turnaj mám krásne spomienky, z toho práve čerpám, že sa vraciam späť, ako som to vyhral, tak snažím sa podobne hrať ten tenis, ale samozrejme tí superi tiež hrajú veľmi dobrý tenis, tak budem robiť maximum preto, aby som sa čo najdlhšie udržal v tomto turnaji.